Takže čo zdravíte, v tomto videu a v tomto videu si zahrajeme Rivals a bolo to po dlhej dobe, čo som bol na YouTube, takže som späť, baby, som späť. Budeme robiť takú challenge a tá challenge bude jednoduchá. Budeme proste si dávať random loadout a vždycky, keď niekoho zabijeme s tým random loadoutom, tak si ho budeme môcť vymeniť. No, budeme musieť zase dať ten random loadout od znova. Takže a keď ho nezabijeme, musíme ísť stále s tým istým, takže to bude trošku hard challenge, ale dúfam, že to zvládnem. Takže ideme na to, lebo ako viete, tak random môžem dať aj mapu a ideme proste, dávam random. Je arena, lebo typek vybral arenu. Teraz všetko naklikám random a ľudia, čo je toto? Ako mám s týmto vyhrať? Netuším, ale nejak to už mám urobiť, takže dobre. Oj, poď sem. Sám som sa frizol, to nie je dobre. Dobre, toto musíme dať, lebo budem musieť ísť s ním zase s týmto loadoutom. Nie, typek ma dal, takže musím ísť s tým istým loadoutom. Ľudia, to neviem, či to zvládnem, to bude hard, ale extrémne. Ale nič, ideme na to, úplne ho rozstrieľam jak nič. Hop. No, mám to. OK, ľudia, konečne môžem nový loadout. Ani neviete, ako úplne som sa sústredil, fokusol a ideme ďalší random loadout. OK, ľudia, toto celkom beriem, OK? Pozrite na to, pozrite. Hop. Nie, on ma dal, ľudia, musím ísť zase s ním. Akože ja to dám, len to bude fakt akože ťažké a neviem akože či ho dám hneď rovno na prvýkrát, takže... Dal som ho ľudia, dobre, ďalší random loadout. Poďme na to, prosím, niečo fakt, že dobre. Ľudia, dobre. Akože, OK, beriem, I take it. Pozri, hop. Let's go, ľudia, mám to. OK, ďalší random loadout. Ten týpek vôbec netuší, čo si to mením za zbranie, ale OK, takže... Ja si to položím, ja chcem, bro. Vieš? Mám to. Wow, ľudia. Vždycky, keď som taký sústredený, tak neviem to komentovať, prepáčte. Fakt je to akože ťažké. OK, ideme na to. Poďme na to. OK. Hop. Dobre, mám to. Ľudia, tak toto už je. Ja som dal win len tak. OK, ľudia, ideme ešte jednu hru. Potom si na konci môžeme niečo otvoriť, keď mi tu niečo padne. OK, z goodie packu by mi niečo mohlo padnúť. Čo mi na to niečo dobre, poďme, čo mi padne. Nevieme, dozvieme sa až po tejto hre. No ľudia, ideme ešte jednu hru, to je jasné, že ideme ešte jednu hru a dúfam, že to dám, lebo ako fúha, to bolo hard, akože ja som si myslel, že to nedám, akože fakt, že random loadout, akože som vždycky pripravený, že mám jeden movement a jednu takú núdzovku, takže dúfam, že vyberie aspoň dobrú mapu, nech je to jeho arena, spokojne, dobre, je to jeho arena, tak to má byť. No a teraz random loadout. Nie, chudák typek, akože mi je ho ľúto celkom, lebo tento loadout. Pozrite, dobre, tak mi je toho typka vôbec neľúto, lebo to je nožičkar jak ďavol. A ja čo mám s tým robiť? Ja nemôžem mu nič urobiť, lebo proste on je chránený tým, že ja mám proste, chápete, random loadout. Dobre, jak to urobil? Jak keď som odletel od neho, jak mi mohol dať nožik? Ľudia, ja tomu nerozumiem. No a toto nedám asi. Jak nič som ho dal teraz. To sa mi páčilo, to bolo super. No nič, ďalší random loadout, ľudia, dúfam, že to zvládnem. Dobre, dostal som nožik, čo je dobré, ale nemám nič, akože taký dobrý movement žiadny, takže... Dobre, dal som to. Ľudia, tak to bolo hard jak ďabol. No nič, ideme na to. Ďalší random loadout. OK, ľudia, tak toto je asi zatiaľ najhorší loadout, aký sme zatiaľ mali.
Dobre, ľudia, ešte, že mám aim nejaký, lebo to by nedopadlo dobre. No nič, ideme ďalej a dostal som dosť dobré veci, konečne, ďakujem. Dobre, nevadí. Dobre, jak mi dal nôž, keď som bol tam ešte? Jak? Akože toto nie je fakt reálne možné. Reálne, aha, tu som bol ja, tam je on. Nožík je fakt, že o náhode podľa mňa ľudia a to, ja viem, že to znie ako, že to je z Rageu, ale ja som si to myslel akože aj predtým, len som nikdy nehral Rivals, tak som vám to nemohol ako povedať, viete. Ľudia, fokus. Bum. Nie, ľudia. To sa mi nepodarilo. Prepáčte, že hovorím ľudia stále, lebo to je, ja neviem, je to asi nejaké moje pomocné slovíčko, ja neviem. Hop, poď. Let's go, 60. Sa hodí vždycky. Jak ľudia, nie. No nič, druhé kolo sa mi nepodarilo. Musím uznať, že druhé kolo sa mi proste nepodarilo. A vidno to bolo, že ak sa tie veci nespojili, no ale nič, ideme poslednú hru, ľudia, to je posledná hra. Ideme poslednú hru, takže dúfam, že toto video bude mať aspoň 10 minút, lebo fakt, že bieda, ale ľudia, ja sa snažím, len je to trošku ťažšie, keď je to random loadout, však viete, teraz sme dostali najhorší loadout na začiatku, či potom ku koncu a nevyšlo to. Ja mám taktiku, keď mi dá hociakú zbraň, nech je tam hoď len jeden movement, ako napríklad, viete, double jump myslím a také niečo, že odstreľovátko, viete, jump, nie, random. Čo má za skin, pozrite na ňo. Jaj, dox, ok, random loadout. Ľudia, nepáči sa mi to už teraz to vyzerá, že je to niečo zaujímavé, no proste pozrite na to, kamo, čo je toto za loadout, no povedz mi, akože. No poď. Let's go, ešte som musel dať headu, tak to má byť. No, dobre. Random loadout, movement, ľudia, máme movement. Dobre, ja ho tam ďal vytlačím, pozrite. Ľudia, jak? On má furt HPčka, čo to má za skin? Jaj, dobre, ten jeho skin je fakt, že funny. OK, beriem. Ľudia, som toto nechcel urobiť. Tak nič, asi máme one po molotove. Ľudia, prosím, to bude ono. Ja si verím, prosím. Dobre, jak to urobil? Reálne, jak to urobil? Dobre, mňa začína ma štvať, fakt. Dobre, fakt, akože už ma štartuje. Dobre, ľudia, ja toto nedám. Kamo, prosím. Jeden jediný win chcem dať, prosím. Ja nič viac nechcem, naozaj nie. Nie, nič mu to neuberie, ľudia. Čo mám robiť? A čo ja mám robiť, keď mu to nič neuberá? Nič sa proste nedá, nedá nejak. Prvá hra bola super, ale teraz, jak to ide do... Konečne. No tak. Ľudia, to nejde. Lebo on ide s nožičkami a ja mám random loadout, ale no tak. Tak teda, čo zdravíte, Ozikidus?